Rytmus zo skupiny Kontrafakt údajne pred mnohými ľuďmi vyvoláva rešpekt a strach. Jeho vystúpenia či texty skladieb sú tak trošku iné, dokonca niektorých označujú za kontroverzné. Nás zaujímalo, aký je známy hiphoper v súkromí a ako dlho je zadaný. Texty známej hip-hopovej kapely sú pre mnohých nepočúvateľné kvôli nadávkam v textoch. Niekto počuje, že hreším v skladbách. My sme normálni chalani, ktorí majú sny. A myslím si, že sme na ni vôbec zlí. To, čo si myslím, tak to urobím. To poviem. Vôbec nerozmýšľam na to, že či to môže mať nejaké následky. Proste ľudia, možno určitá sorta ľudí je zvyknutá na texty typu o máme šípy, lásky, nočný šepot viní. Naše texty sú zo života, sú polopatistické veci, tak jak to fakt je v spoločnosti, v ktorej my sa pohybujeme. To není forma, vypočuť si treba skladbu o mame, čo som urobil. Vieš, tam cíti, že mám srdce. Kapelu tvoria traja členovia, asi najznámejší je Rytmus, ktorý na verejnosti vyvoláva rešpekt, dokonca vraj strach. Aký je bývalý krupier v súkromí? Keď som na pódiu, nebudeš ma brať, že taký budem aj keď budem sa teraz s tebou rozprávať, vieš. Keď som v aute, keď som v posteli, tak som v posteli. Som romantický. Počúvam proste R&B, soul. Nepočúvam iba, že tvrdé veci alebo niečo. Som normálny človek. Mám rád veci, už chodím do kina, na dovolenky, mám rád, keď si kúpim niečo drahé na seba, o čom som sníval. Ja mám rád peniaze. Je to moja inšpirácia. Teraz, jak sa nám zadarilo, tak tá životná úroveň stúpa. Ale stále si myslím, že sa držíme pri zemi. Obidvaja hudobníci sú zadaní. Ego má 4-ročný vzťah, Rytmus už 2 roky žije s priateľkou. Súčasťou ich hudobného života sú však aj chtivé faninky. Priateľka ma nežiarli, my sme v pohode, my si rozumieme. Ak by že žiarli, tak myslím, že by to nemalo asi význam. Známych hiphoperov nestretneme takmer na žiadnej spoločenskej akcii či recepcii. V médiách sa vyskytujú veľmi málo, v bulvári takmer vôbec. Rytmus sa v tejto chvíli nachádza v New Yorku, kde si s kamarátmi užíva voľný čas. Chalani sa však nikdy netajili tým, že majú radi krásne ženy. Nie je to iba o tom, jak vyzerá zvonka. Skôr pozerám na to, aby som si s ňou rozumel a dokázal sa dlho s ňou rozprávať. Rozmýšľam nad tým, že budem mať nejakej rodinu. Ale hovorím, že tak, jak sa cítim. Keď teraz necítim, že by som si mal založiť rodinu, tak to nebudem robiť na silu za to, že mám 30 rokov. On už je starý. Ja rád relaxujem a som v kľude. Mám rád kľud, vychutnám si to, lebo moc toho kľudu nemám. Zdraví vás Kontrafakt, priprav sa na nový album, brat.